Kamarátky, priatelia z celej Európy. Pozdrav na stráž je pozdravom Hlinkovej gardy, ktorá sa podielala na utláčaní židovského obyvateľstva počas nedemokratického režimu slovenského štátu. V prvom rade si musíme samozrejme zobrať do srdca, že bol Hitlerov satelit, byl z vôle Nemecka, nemali vlastnú vôľu ani možnosť nič ovplyvniť alebo spraviť. Či už to bolo v politike zahraničnej alebo v politike domácej.